Po roku vás opäť vítam pri Denne s Glóriou. Vítajte skauti a skautky, nachádzame sa opäť na tábore. Nenachádzame sa v Mošovciach, Mošovce inak sú tam tým smerom. Kde asi sme? Sme v Rakši. Tak, áno, veľmi správna odpoveď, ďakujem veľmi. Vítam pôvodnú kameramánku Sisu, ktorá minulý rok bola môjim hosťom. Že si sa? Áno, vítam. Víta sa, sama seba sa. A musím povedať, že dneska tu mám veľmi špeciálneho hostia, ktorého ste určite nevideli v predchádzajúcom dieli. A vítam Hanku! Poď sem. Ahoj. Ďakujem za vyčerpávajúcu odpoveď. Hanka, ako sa máš? Veľmi dobre. Ako sa ti páči zatiaľ na tábore? No, tak už som tu od skoro 2 týždne, týždňa a pol, takže áno, páči. Veľmi dobre. Čo hovoríš na lúku? No, že konečne je to niečo rovné a nie sú hrboli a kopce. A čo je okolo nás? Hory a lesy a sú tu ihličnaté stromy. Ako sa ti zatiaľ páči kuchyňa a čo hovoríš na kuchárov a jedlo všeobecne? Takže, prvé 3 až 4 dní to bolo dobre, pretože tu bol Ondro. A ako je tu Aneška, je to štvrtečne. Pozdravujeme Anešku. Aké sú noci na tábore? Je ti zima, alebo je to celkom v pohode? Týždeň, alebo menej ako týždeň, nejakých 5 až 6 dní bolo celkom dobre, lebo bolo medzi 11 stupňov. Ale potom začalo kúsok pršať a už bolo menej ako 11, už bolo menej, nejakých, ja neviem, 5. A už bola celkom zima, potom sme si vykopali ohnisko, aby nám bolo teplo, ale dneska už nejdeme kuriť, lebo už je celkom teplo. A zase ma trošku začína ozjabať, teba nie? Som vystresovaná. Nevadí, to sa stáva každému, kto je u mňa prvýkrát, každý deň, že? Čo hovoríš na latrinku alebo ki? Takže na latrinky nehovorím nič, ale na latrinku, ktorá je ďalej, hovorím, že je celkom dobrá. Akurát, že také malé deti hnusné nám pohádzali schodíky do latríny, takže musíme trošku vyskakovať. A na tú, čo je prvá, bližšie teda, tak na to sa celkom bojím chodiť. A prečo? Lebo som mi stávala ja. Ako sa ti páčia druhí ľudia tu? Máš nejaké spory s ostatnými? Ste veľmi dobrý kolektív, s ktorým máš skupinku, alebo sa ti strašne nepáči, alebo aký máš vlastne k tomu ty názor? Skupinku mám celkom dobrú, občas sa im nechce niečo robiť, ale potom sa to nejak spraví a už niečo nebude. Takže si spokojná. Tak je dobré. Áno. Čo hovoríš na Kambodžu? Porozprávaj nám, vieme, že ste boli na dvojdňovej túre, spali ste úplne inde od tábora. Čo nám k tomu povieš? Že keď som zistila, že máme Čierneho Petra, že máme Kambodžu, že tam máme, som sa brutálne tešila. Potom, keď sme už prišli na Ostru a z Ostry sme mali ísť na Tlstú, tak začalo pršať. Potom, keď už sme sa rozhodli, že ideme dole kopcom, že nájdeme nejakú dedinu, tak sme zvedali takú chatu. A opýtali sme sa, či tam môžeme altánku prespať, tak už konečne som nebola taká, že som iba revala, že chcem ísť domov, ale už to bolo také, že konečne sme niečo našli, že už to bude dobre. A potom, keď som prišla z tábora po nejakej hodinke a pol, som si to naspäť nejak zrekapitulovala, tak som šťastná, že som tam bola. Je veľmi vyčerpávajúca odpoveď. Čo hovoríš na tento seriál, na tieto videá, ktoré sú až toto je druhé video? Čo hovoríš na Denne s Glóriou? Že Glória má 1 rok ako 1 deň. Ale baví ma to pozerať. Mohlo by to byť častejšie. Mohlo, ale tak tábor je raz za rok a nedá sa. Ďakujem Hanke veľmi, že tu bola so mnou, že mi odpovedala na takéto krásne otázky. Dúfam, že sa vám tento diel Denne s Glóriou páčil. Znova na tábore, dúfam, že bude aj také dačo o rok. Takže majte sa! A Anikova mamka. My nemáme mikrofón. Máš tu kefu? Dobre, dáva ruka. A majte sa. Fantasticky. Nie! Kameraman nehovorí. Pardon. Tak sa to volá. Paličkové. Tak sa to volá. Vieš, čo myslím? Vypaj to.